kaderníci, manikúry a všetky možné ďalšie služby. Tomuto patrí aj fitness centra. Fitness centra si hodne vytrpeli počas druhej vlny, preto mi na tom veľmi záležalo, aby teraz boli zavretí naozaj len minimálne. Takže od piatku otvárajú aj fitness centra, takisto autoškoly a tak ďalej. Toto považujem za veľmi dobrú správu dnešného dňa. Za správu, ktorá ma neteší, považujem to, že reštaurácie ešte neotvárajú, to sa nepodarilo presadiť na vláde. Budeme o tom opätovne rokovať, ale momentálne ostávajú reštaurácie zavreté. Avšak otvoril som tému už skutočného odškodnenia, to znamená, aby dostali podporu kvôli poklesu obratu, preplatenie nájmu a do tretice na pracovnú silu podľa programu, podľa bodu 3B. O tomto bude prebiehať intenzívne rokovanie a spravím všetko preto, aby tie reštaurácie, keď už ich v tomto momente nebolo možné otvoriť, aby boli aspoň riadne odškodnení. Okienkový predaj samozrejme ostáva. Napriek tomu považujem to ja osobne za veľmi nešťastné. Keby to bolo iba na mne, tak pre očkovaných a prekonaných by som otvoril aj reštaurácie. Toľko to v krátkosti odo mňa. Poprosím vás niekoľko otázok, keď máte. A skúsme teda také tie najdôležitejšie otázky. Nech sa páči. Nájomné chceme riešiť tak, aby to bolo na jedenkrát za celú tretiu vlnu. Tá fáza, čo boli zatvorení, tá končí zajtra. Zajtra je posledný deň. No tak od piatku budú môcť posielať najneskôr od pondelku. Máme prakticky všetky prípravy urobené, čiže dostavili sme taký šesťčlenný tím, ktorý nebude riešiť nič iné. Tým pádom dúfam, že to pôjde veľmi rýchlo. Máme už aj historické dáta z druhej vlny a máme už aj funkčné analytické oddelenie, ktoré ešte rok a pol dozadu funkčné nebolo, čiže budeme vedieť veľmi rýchlo porovnať, či už s priemernými nájmami v okrese, alebo s historickým, čo žiadali firmy v minulosti, tak aby sme rýchlymi algoritmami vedeli tie žiadosti rýchlo vybavovať. Máme na to prvých 3 alebo 4 milióny, ktorí ešte z nejakého programu ostali, ale tu je jasná dohoda, že tie nájmy budú všetky preplatené, čiže keď sa tie financie minú, tak požiadame o ďalšie. No, náš problém bol ten, že napríklad v Rimavskej Sobote my sme mohli poskytnúť len 35%, ale pár kilometrov za hranicou, v Maďarsku už, mohli poskytnúť až 50%, aby sme strácali investorov. A teraz sme v hre o výborné príležitosti investičné a určite by som nechcel, aby to stroskotalo na takomto niečom, ale viac vám k tomuto, nehnevajte sa, nepoviem. Áno, najdlhšia debata bola o reštauráciách, ale ako som už povedal, mrzí ma, že toto neprešlo. Dúfam, že čoskoro sa k tomu vrátime. Zrejme tie čísla, keď začnú o niečo klesať. Ja chápem ten rozdiel, že v obchode si nemusíte dať dole rúško, v reštaurácii áno, ale tak je to tak. Je to takto dohodnuté. Už v tomto momente s tými nič neviem spraviť, ale snad sa v krátkej dobe k tomu vrátime, o niekoľko dní možno. Čo sa týka tej dĺžky rokovania, tak mali sme dnes neuveriteľný počet bodov, 41, tak to chvíľku trvá. A áno, pri niektorých bodoch sme aj dlhšie diskutovali. No najprv vám poviem pozíciu strany SAS. Tá je taká, že v tejto otázke nie sme jednotní, na rovinu to hovorím. A myslím si, že je to aj úplne pochopiteľné, že
pri takýchto ťažkých otázkach a my sme prakticky vždy jednotní. Toto je naozaj veľmi zriedkavá výnimka, kde rovno hovorím, strana SaS tomto nemá jednotný názor. Ak budeme o takom niečom hlasovať v parlamente, tak bude zelená karta. A teraz vám poviem môj osobný názor. Ja som proti povinnému očkovaniu. Považujem to za nešťastné riešenie. Je na to niekoľko dôvodov, ale jeden dôvod, ktorý vidím ako veľmi výrazný, je, že tá povinnosť bude v tom, že niekto to má urobiť a keď to nespraví, tak dostane pokutu. Povedzme 330 eur, ako je dnes pri iných povinných očkovaniach. No čo spraví? Zoberie 330 eur a podplatí lekára za to, aby tento strekol do umyvadla a zapísal ho a ešte bude môcť... Ja viem, že úplatok je trestný čin. A keď sa toto stane, tak ešte bude aj v tom registri očkovaných, bude môcť používať výhody pre očkovaných. Preto ja si myslím, bude to do veľkej miery podnecovať korupciu, ktorá áno, je trestný čin, ale jednoducho žijeme vo svete, v akom žijeme. Na záver teda ja som osobne, je to môj osobný názor a každý člen strany má dovolené deklarovať svoj osobný názor a môj je ten, že považujem to za nešťastné, ja som proti povinnému očkovaniu. Trestný čin je aj korupcia, trestný čin je všeobecne kradnúť, uplácať a tak ďalej, však áno, ale máme tu aj nejakú realitu. A moja obava je, že my vytvoríme také podmienky, že budeme podnecovať k tej korupcii. Konečne. Príslušné orgány budú musieť na tomto popracovať, ale to, že nie sú to schopní v plnom rozsahu dodržať, neznamená, že my budeme držať predajne zatvorené a takýmto spôsobom ich postupne likvidovať. Teraz je najväčší predaj, máte x predajní, ktoré spravia 20-30% svojho obratu celoročného iba v decembri, nakúpili si predvianočný tovar a my im povieme, sorry, zavrieme vás, lebo nie sme schopní kontrolovať, či dodržujete režim OP. Takto to nesmie fungovať, čiže v piatok od rána otvárame. Nejaký manuál alebo rádu, alebo možno ako prakticky pristúpiť teda v tej efektívnej kontrole. Veľmi málo kto používa napríklad ten reálny overpass. Viete, kým potom vychytáte aj... Áno, tak máme tu úrady verejného zdravotníctva, máme tu ministerstvo zdravotníctva, políciu, mestské polície, ako dosť veľa zložiek štátu na to, aby si tie manuály a postupy vypracovali a aby tie kontroly boli efektívne. Mojou úlohou nie je kontrolovať OP, mojou úlohou je starať sa o to, aby tí, ktorí chcú podnikať, aby podnikať mohli, aby mali čím menej prekážok a preto som rád, že táto nešťastná dvojtýždňová fáza skončila, piatok sa otvára. Priznám sa, teraz ste ma trochu zaskočili. Neviem sa vám vyjadriť k tomuto podrobne, ale spoľahnite sa na to, že keď vám minister zdravotne niečo vraví, tak zrejme to tak bude. Neviem sa k tomu bližšie. Áno. Nie. Ono sa to ťahlo na niekoľkokrát, konkrétne o tomto bode. Asi nepamätám, že by sme boli debatili dnes. V minulosti áno, ale... Hovorím vám, pre mňa sú podstatné iné veci a to je to, že už nezatvárame predajne a kaderníkov a autoškoly, že môžu fungovať a tak ďalej. A vaša vadúča sa možno budú tiež chcieť presúvať v rámci sviatkov v svojej rodine a teraz je teda otázne, že to nikto vôbec bude rešpektovať, že sa to nesmie. Tieto otázky poprosím vás smerovať na pána ministra zdravotníctva alebo ministra vnútra. Dobre, ďakujem vám. Ešte máte poslednú. No, všetko, čo je uzavreté, tak keď máte, že nie sú tam činky, ale je tam ten spinning na tých bicykloch, alebo je tam, neviem, toto, yoga, je tam yoga, tak aj jogu môžete otvoriť. No. Plávanie si myslím, že k tomuto nepatrí.
Lebo máme napísané, že wellnessy, ale wellnessy otvárame tiež, ale, a to už je tiež dohodnuté, ale až 25. Tak tam budú zahrnuté plavárne. K tomu, čo sme schválili, dnes ešte bude vydaná vyhláška. Hygienika, tento sprecizuje, áno.